Keď píšeme len o politikoch, dievčatám ani nenapadne, že by mohli byť političkami. Hovorí Lucia Molnár-Satinská o citlivom jazyku. Ako používať jazyk aj pre ženy, aby sme nekazili slovenčinu? Prečo nestačí používať generické maskulínum? Je toto nejaká woke revolúcia, ako hovoria konzervatívci? V štúdiu sme Lucia Molnár-Satinská, jazykovedkyňa z Jazykovedného ústavu Ľudovíta Štúra Slovenskej akadémie vied. Vítajte. Dobrý deň. Ďakujeme, že ste prišli. Ešte vás niekto predstavuje ako jazykovedca? Málo kedy. Stane sa to občas? Nepamätám si na taký prípad. Už ma skôr predstavuje ako jazykovedkyňu a hostku. Uh-huh. Takže sa posúvame v tom jazyku. Rozumiem tomu správne? Možno aj preto, že ja sa tejto téme venujem, tak už si to nedovolia. Že sa neodvážia. Je toto nejaká kontroverzná téma? Generické maskulínum a citlivejší jazyk? Lebo javí sa to v niektorých médiách, najmä tých konzervatívnych, tak, že je to veľmi emotívne a často až kontroverzné. Mne je ľúto, ak sa to prezentuje ako taká kontroverzná téma, lebo ja ako jazykovedkyňa to skôr vnímam ako praktický jazykový problém. A ako jazykový problém, tak tých máme veľmi veľa druhov. Hej? Že môže byť jazykový problém, že ako napísať nejaké slovo, čiže nejaký pravopisný problém, a ten je veľmi jednoducho vyriešiteľný. Pozriem sa do slovníka, nejakej pravopisnej príručky, problém vyriešený. A potom máme veľmi zložité spoločenské jazykové problémy, ako kultivovať jazyk, ako odovzdať materinský jazyk, ako žiť vo viacjazyčnej spoločnosti a tak ďalej. To sú tie naozaj väčšie problémy, ktoré sa nieľahko riešia. A toto, ako používať rodovo inkluzívny jazyk, ako v nejakom jazyku byť inkluzívny, to je podľa mňa niekde v strede. Hej? Že máme množstvo prostriedkov v každom jazyku, ako to vyjadrovať, a hľadáme len tie riešenia pre konkrétne situácie. Čiže ja to vnímam veľmi prakticky, pragmaticky a v podstate jednoducho, a aj ma to fascinuje, ako pozorovať rôzne komunity, ako hľadajú spôsob, ako sa vyjadriť o sebe. Čiže ja tam tú kontroverziu, akože ja chápem ju, ale je mi ľúto, keď niekedy tá kontroverzia zastrie tie konkrétne riešenia. Vy k tomu vlastne pristupujete vedecky, rozumiem, to býva často bez emócií. Máme tu teda ankety, ktoré otvorili túto tému citlivého jazyka, napríklad Vedec roka. Prečo to teda dostávajú len muži, prečo sa to volá Vedec roka? Či by to nemala byť vedecká osobnosť roka? Názov mení aj Európska noc výskumníkov na niečo inkluzívnejšie. Záleží na tom, ako sa to volá? Ja si myslím, že na tom záleží, lebo to ukazuje nejaký obraz o našej spoločnosti. A pri týchto názvoch je to podľa mňa niekedy ako keby, že nechcene neinkluzívne, že bude to preklad z nejakého jazyka, kde to pôvodné slovo je neutrálne, ako napríklad tá Európska noc výskumníkov, tam je to slovo researcher, ktoré nie je vlastne neutrálne v tej angličtine, ale vieme, že v nemčine už sa táto európska udalosť alebo podujatie sa už volá inak. A aj tí vedci, ako keby, že podľa mňa to nie je akože proti ženám, hej, že nebolo to tak myslené, ale čím viac vedkyň máme ako keby na tých pozíciách, čím viac si vedkyne uvedomujú, že sú vedkyne a nie vedci, tak tým viac cítime tú potrebu to ako keby, že zmeniť. Takisto, hej, proste vždy to súvisí s tým, že v minulosti bolo, to nejako bolo, a keď sa zmení tá sociálna realita, tak máme aj potrebu zmeniť to vyjadrovanie. My sme spolu tento týždeň úplne zhodou náhod boli aj v jednom takomto paneli, ktorý som moderovala, a bola tam aj Silvia Tromlerová, ktorá začala práve... Sofia Tromlerová, ktorá začala túto tému o vedcovi roka. A ona povedala zaujímavú vec, že keď si na Noci výskumníkov musela obliecť teda tričko, kde bolo, že je výskumník alebo vedec, takže ona nie je výskumník ani vedec, ale výskumníčka vedkyňa, že od mužov nežiadame, aby si obliekali takéto ženské názvy. A zaujalo ma to, lebo je to dobrý príklad asi, ako k tomu pristupujeme, nie? My ako ženy sme na toto zvyknuté odvždy, pretože len keď sa pozriete na nejaké formuláre administratívne, koľkokrát podpisujeme nejaké vyhlásenie zamestnanca, neviem čo. Proste všetko, čo sa týka nejakej administratívy, býva veľmi často v tom generickom maskulíne. A niekedy to podpisujeme úplne automaticky a niekedy sú ženy, ktoré sa s tým neidentifikujú a povedia, ja si to prepíšem. Hej, dnes napríklad sa často môže stať, že dostanete nejaký formulár mailom, môžete si ho sama opraviť a poslať naspäť a uvidíte, čo sa bude diať. Lebo niekedy je to úplne nevinné, OK, každý, proste zmeníme len nejakú gramatickú koncovku, ale boli prípady, keď napríklad nejaká žena sa... Bola pripravená vlastne o to zamestnanie, neprijali ju do zamestnania, lebo chcela mať pracovnú zmluvu ako zamestnankyňa a nie ako zamestnanec. Takže môže to mať ako keby ozajstné právne následky a môže to byť len taká hra na nejaké formuláre. To už je dosť extrémne, inak keď kvôli tomu to niekto nezoberie človeka, ale rozumiem. No ako teda pracovať s tým generickým maskulínom, respektíve ako ho nepoužívať a používať inkluzívnejší jazyk, pretože
A ja keby som musela celý rozhovor hovoriť poslanci a poslankyne, alebo vedci a vedkyne, je to trochu otravné. Je to zdlhavé, neznie to dobre, ľudia majú tendenciu zjednodušovať veci. Tak ako používať inkluzívnejší jazyk bez toho, aby sme predlžovali neúmerne otázky, rozhovory, vety, lebo takto to sa javí, že to prosto musí byť. To generické maskulínum je len taký vrchol ľadovca tej komunikácie, by som povedala. A stáva sa to, že niekto si osvojí ten postoj, že chce sa vyjadrovať rodovo inkluzívne a povie si, OK, zruším generické maskulínum a budem všade prechylovať a všetko zdvojovať. Pri prvom dokumente si takýto človek uvedomí, že to nejde a je veľmi sklamaný a ustúpi späť ku generickému maskulínu. A to je podľa mňa taký ten problém a problém aj toho vysvetlenia, že čo obnáša tá rodovo inkluzívna komunikácia, lebo treba sa na to pozrieť celkovo, hej, a v slovenčine sa to dá vyjadriť mnohými spôsobmi. Ja teraz akože veľmi skrátko to poviem nejaké tri základné. Prvé je samozrejme to zdvojovanie, čiže učitelia a učiteľky, lenže môžeme hovoriť nejak neutralizovanie. Druhý typ je neutralizácia, čiže učiteľstvo, učiteľský zbor a tak je nejaké hromadné pomenovanie alebo to nejak poslanecký klub, poslanecká snemovňa a tak ďalej. A tretie je opis. Môžem povedať ľudia zo susedstva namiesto susedia a susedy. A keď tieto tri princípy striedam v nejakom texte, lebo niekde sa mi to bude hodiť viac, niekde menej, tak ten text nebude dlhší, bude pôsobiť prirodzene, čítavo, bude zrozumiteľný a nebude ťažkopádny. No a niekomu to študentstvo alebo učiteľstvo môže prísť naozaj neprirodzené? Áno, myslím si, že tieto hromadné pomenovania sú také, že pri niektorých je to hneď ako keby zaužívané, je to také, že priamo sa to dá osvojiť a niektoré buď trvajú dlhšie, alebo sú úplne nepriateľné. Že napríklad ministrov a ministerky nebudeme oslovať ako ministerstvo, lebo tam nám to bude kolidovať ako s inštitúciou nejakého ministerstva. Ale potom niekedy to možno aj nepotrebujeme, že keď máme diváci a diváčky, tak môžeme povedať publikum alebo obecenstvo a máme iné prirodzené slova neutrálne. Takže je to otázka, že či to potrebujeme používať. Ale pri slovách ako študentstvo alebo čitateľstvo mám pocit, že už sa to aj zaužíva v mnohých kontextoch. Aj keď sa pozrieme do histórie, napríklad myslím, že to bol časopis Slovenská reč, tak napríklad v 30. rokoch sa bežne používalo aj to čitateľstvo. Že nie len, ale čitatelia a potom aj čitateľstvo. Čiže nie sú to slová, ktoré by sa teraz zavádzali. Alebo kedysi bolo bežné, hej, oslavujeme deň študentstva. Hej? Že to je ako keby tiež slovo, ktoré tu bolo prítomné dlho. Takže. No, čo by ste povedali ľuďom, o ktorých som hovorila v úvode, ktorí majú pocit, že toto je nejaký woke výmysel z Ameriky, aby sme tu boli príliš inkluzívni a že tu ideme meniť nejaké normálne, zaužívané veci a že v tom generickom maskulíne sú prosto zahrnuté aj ženy a na čo vymýšľame takéto hlúposti? Lebo toto je niečo, čo naozaj hovorí nejaká, neviem, či úzka, širšia skupina ľudí, ale je tu tá skupina ľudí. Ja vnímam tie výhrady na viacerých rovinách. Hej, môžu byť nejaké ideologické. Na tej by som odpovedala, že keď sa mení spoločnosť, mení sa aj jazyk. Čiže to je akoby že normálne. Potom sú nejaké konkrétne gramatické, také systémové výhrady. Tam naozaj sa môžeme baviť o detailoch a o konkrétnostiach. Čiže ja som otvorená k diskusii, že ako to robiť, lebo naozaj bavíme sa o nejakých možnostiach a prostriedkoch. Čiže nie je to tak, že teraz ja vám viem dať nejaké proste pravidlá, ktoré budeme od zajtra používať a bude sa to dať. Čiže je to stále hľadanie možností. A to je to, že to je dôležité povedať, že toto nie sú ako keby, to nie je nejaký proces, ktorý by sa teraz začal a od zajtra takto všetci musíme. Že nie je to nanútené. Je to proste nejaká vnútorná potreba veľkej časti obyvateľstva. A áno, ona je niekedy podporovaná nejakými inštitúciami alebo tak, ale podľa mňa je to proste taký dvojitý proces, hej, že aj z hora, aj z dola. No nesmieme opomenúť to, že je tu množstvo ľudí, ktorí majú vnútornú potrebu sa takto vyjadrovať. Ako ovplyvnilo pocitovo asi náš jazyk to, že máme prezidentku Zuzanu Čaputovú? Myslím si, že akákoľvek žena v nejakej mocenskej roli alebo v takej profesionálnej roli, kde nebývala, tak otvára presne tieto možnosti, aj jazykové, aj spoločenské. Takže či je to prezidentka, ombudsmanka, ale aj ženy v IT sektore alebo hoci kde, tak tie sú tie prekopničky, ktoré to otvárajú. No ale potom vidíme, že niekedy tá legislatíva vlastne tomuto nestíha. Prezidentka je žena, je prvá žena v tomto úrade, ale jej kancelária je kancelária prezidenta Slovenskej republiky, ombudsmanky. Obidve mali oficiálnu funkciu verejný ochranca práv. Tak mali by sme zmeniť tie zákony, aby boli inkluzívnejšie a ak je tam žena, bude to ženská forma názvu, ak je to muž, tak tam bude mužská forma názvu tej funkcie? Tie zákony
sú veľmi ťažká oblasť, lebo právny jazyk je veľmi taký konzervatívny, je tam veľa tradície a najpomalšie sa mení. A takisto taká nejaká právna logika je trošku iná ako jazyková logika, že v jazyku bežnom vyjadrovaní si môžeme dovoliť nejaké elipsy, nejaké vynechanie niečoho a stále tomu rozumieme. V tom právnom jazyku musí byť všetko veľmi jasné. Ale myslím si, že netreba tie zákony akoby meniť všetky a meniť dozadu, ale pri nových zákonoch, ktoré sa nejakých vecí týkajú, ktoré súvisia s rodom alebo s niečím takým osobným, tak tam by sme to mohli začať skúšať. Alebo to ako keby môžu začať rôzne firmy alebo inštitúcie na nejakých štatútoch, na nejakých vnútorných predpisoch a keď sa im to podarí presadiť, tak vlastne to bude ako príklad dobrej praxe, ktorý sa potom neskôr môže použiť. Ja som inak stále, keď som bola mladšia, mala pocit, že môžu si len ombudsmanky napísať na tú tabulku na dverách aj verejná ochrankyňa práv a že by som sa pozerala, či ich niekto za to bude žalovať. Tak... Áno, sú aj také tako, že prípady z dola, že niekto zmení niečo na nejakej webovej stránke, nepýta sa svojho šéfstva a potom sa uvidí, že... Čiže áno, to je ináš druhá vec, že toto je priestor pre aktivizmus. Hej, že niekoho možno irituje skôr to, že my tu máme aj nejaké také experimentálne prípady. A to je práve, keď sa nebavíme len o takej tej vyváženej, rodovo vyváženej slovenčine, ale povedzme o nebinárnej slovenčine, alebo o úplne rodovo neutrálnej, bezrodovej slovenčine, tak tu už dochádza k takým jazykovým experimentom, ktoré ja tiež ako jazykovedkňa akože sledujem, zaujímam sa o to, ale teraz a pre niekoho, neviem prečo ináč to niekoho tak ohrozuje a zlakne sa, že preboha, toto sa teraz bude kodifikovať, lebo to myslím, že nikto nehovorí, dokonca ani tí ľudia, ktorí takto experimentujú s tým jazykom. Hej. Ako čiže... vyzerá nebinárny experiment so slovenčinou, neviem ani čo si mám pod tým predstaviť. Zatiaľ viem o dvoch. Je podľa mňa veľmi dôležité, že to vytvárajú mladí ľudia, ktorí vychádzajú zo slovenského nejakého vzdelávacieho systému. Sú to ešte ľudia zo stredoškolského prostredia, ktorí teda to napísali. Jedno je Sally a druhé je Viktori Vargicovie. A na internete sa dajú nájsť ich také manuály akože bezrodovej slovenčiny alebo takej úplne rodovo neutrálnej. A Sally vlastne napísala, ona vytvorila nové zámeno, ktoré ukazuje v tom manuáli, ako sa to používať. Viktori Vargicovie má takú príručku aj s takými úlohami, hej, kde si to človek môže vyskúšať. Ale hovorím, funguje to len v nejakých veľmi úzkých kruhoch. Ale napríklad ten bezrod a to zámeno od Sely sa vlastne už použilo v umeleckej literatúre v preklade. V knihe Dievča, žena iné od Bernardine Evaristo. Takže napríklad to môže fungovať v umení. Hej? A tam si to môžeme vyskúšať, do akej miery je to komunikačne funkčné. Ako sa vlastne vyvíja slovenčina? Mne sa javí, že sme konzervatívni, že málo púšťame iné vplyvy a že sme tu tak boli takí utrápení na tom Slovensku a bola tu nejaká maďarizácia a potom sme boli s Čechmi v jednom štáte a že si tak strážime tú konzervatívnu verziu slovenčiny. Som príliš prísna? Myslím si, že záleží, na koho sa pozeráte. Máte pocit, že vy ste taká zošrobovaná a strážite si tú slovenčinu? Nie, ale veľmi veľa ľudí mi píše nahnevané e-maily, ak použijem nejaké slovo, ktoré sa im nepáči a ktoré je také uvoľnené. A vnímam, že množstvo ľudí má veľmi konzervatívny pohľad na to, ako by napríklad novinári mali rozprávať vo verejnom priestore. Áno, na to zvyknem hovoriť, že je tu obrovská sloboda tých médií. A každý si môže vybrať, že čo chce pozerať alebo počúvať. Hej, že máme tu nejaké verejnoprávnu inštitúciu, máme množstvo súkromných rádií, médií, je obrovský ako keby skok v tom obsahu na internete, hej, od nejakých youtuberov a youtuberiek, týchto kanálov, podcastov a tak ďalej. Čiže naozaj médium alebo tento obsah mediálny už môže tvoriť ktokoľvek. Ale zároveň si tým pádom môžeme vyberať, že čo chceme počúvať. Keď sa nám páči takáto intonácia, budeme počúvať youtubera s touto intonáciou. Keď sa nám páči niečo konzervatívnejšie, tak asi budem počúvať Rádio Devín. Alebo že podľa mňa to, že máme ten výber, je výborné. A zároveň ten výber je o tom, že my si určujeme, hej, my sme predsa tí v tomto zákazníci a zákazničky, že koho budeme sledovať, tak ten bude viac toho obsahu vytvárať. Jasné, ale potom tu máme aj spisovnú slovenčinu. A teda napríklad anglické výrazy, ktoré vstupujú jednoducho do nášho života. Je to globálny svet a mnohí z nás už hovoria plynulo po anglicky. Tak máme už niektoré slova ako manažment napríklad, ktoré sme si teda už kodifikovali a máme ho ako spisovné. Ale na niektoré sme takí, ja to nazývam jazykoví fašisti trošku, napríklad na konci dňa. Ale to je teda... my teraz myslíte? V tom, že či to uzákoníme ako spisovnú slovenčinu. Myslím teraz normálne oficiálne, že čo je vlastne... pozrieť na ten proces, lebo podľa mňa je to jedna vec je spisovnosť a druhá kodifikácia. A to máme na Slovensku trošku s tým problém, lebo spisovnosť je vlastne spisovnosť je vlastne všetko, čo sa nejak používa v nejakom oficiálnom
a čo sa môže dostať napríklad do slovníka, ale nemusí to byť v kodifikačnej príručke. A tá kodifikácia akoby už je. A my nemôžeme používať ako keby len tie kodifikované prostriedky, určite používame aj tie spisovné a potom ešte máme nejaké iné mimo toho. Ale to chcem povedať, že to nefunguje to tak, že príde nejaké nové slovo a teraz jazykovedný ústav proste povie, že toto teraz sa kodifikuje. To je skôr taký politický proces a súvisí to aj s tým, že tú moc má v rukách ministerstvo kultúry, ako ten ako keby kodifikačný orgán, alebo je to také komplikovanejšie. A čiže my skôr ako jazykovedný ústav len sledujeme to, ako sa nejaké slova používajú. Máme taký nástroj, Slovenský národný korpus, ktorý je obrovská databáza textov, kde sa dajú tie slova vyhľadať, dá sa vyhľadať ich frekvencia, ich kontexty. A vlastne toto sa sleduje a keď už sú tie kontexty relevantné, keď je tá frekvencia relevantná, tak sa to dostane do slovníka. Čiže ja nemám pocit, že by sa to ako keby nedialo, ale zároveň sa to samozrejme nedieje, že zo dňa na deň. Ale to je podľa mňa dobré, hej? Keby každý neologizmus sa hneď dostal do toho slovníka, tak to by asi tiež nebolo. Úplne rozumiem, ale my sme teda dosť citliví na Slovensku napríklad na čechizmy. Napríklad je také slovo, že kľud. Tak to už sme si aj tak pekne poslovenčili s tým ľ. Ale je to nespisovné. Tak toto nie je príliš prísne, že sa stránime akože toho českého vplyvu, pretože máme možno nejaké historické kontexty a nejaké politické názory. Ale aj tak to všetci používame a aj tak je to v podstate poslovenčené. Áno, tak môj obľúbený jazykovedec profesor Dolník, tak on tiež napríklad hovorí, že pri niektorých slovách by sme mohli oslavovať už storočnicu toho, že nie sú akceptované a pri iných slovách aj už po 20 rokoch ich príjmeme do nášho jazyka. Takže to je presne ten kľud a kojiť a vodítko a všetky tieto slova. Takže áno, tam asi máte pravdu, že je to skôr také nejaké historické a nefunguje to teda rovnako pri všetkých slovách. Inak vodítko to si neviem ani predstaviť, že by som používala slovo vôcka, keď idem so svojím psom, tak asi aj to je také, to je dobrý príklad, to mi ani nenapadlo, vidíte. Lucia, máte pocit, že hrubne jazyk vo verejnom priestore? Hrubne tá komunikácia. Myslím si, že máme inde tú laťku nastavenú. A súvisí to určite s tým internetovým používaním, že sa zotiera, ako keby to súkromné a verejné. A čo politici? No tí si najmä nevšimajú, že kedy hovoria súkromne a kedy verejne. A myslím si, že by si to mali uvedomovať ten rozdiel. Ste citlivá na to, ak politici hovoria nespisovne? Napríklad Igor Matovič dlhodobo komunikuje v trnavskom nárečí. Niekomu to môže byť sympatické, že hovorí tak ako my. A niekomu to môže byť nesympatické. Vy ste kde na tomto skupu? To nárečie by mi na pánovi Matovičovi prekážalo úplne najmenej. Čiže skôr spôsob jazyka. Asi to tak myslíte. Tak u ňa úplne konkrétne. On má v podstate nenávistné výroky voči niektorým menšinám. A to je v podstate podľa mňa naozaj neakceptovateľné. Dobre, ale zastavme sa ešte predsa pri tom nárečí, ak by to nebol Igor Matovič, veď mali sme aj iných politikov, ktorí hovorili v nárečí. Ono to môže byť aj pekné, že si niekto drží ako keby tú svoju regionálnu reč. Ako sa na to vy pozeráte? Podľa mňa to nárečí je vyjadrenie identity. A kým tam nie je ohrozená tá zrozumiteľnosť, tak si myslím, že to je absolútne akceptovateľné aj vo verejnom priestore, aby sa hovorilo nárečí. Inak politici čermujú dosť necitlivo, hlavne v poslednej dobe, slovami, najmä pri queer komunite. Ako my vlastne máme ustálený ten jazyk napríklad pri menšinách? Mne sa často stáva, že keď píšem niečo o sexuálnom násilí napríklad, tak nemáme ešte úplne ustálenú tú terminológiu tak ako napríklad v angličtine. Čo je sexuálny útok, čo je sexuálne obťažovanie, čo je znásilnenie a podobne. A teraz myslím verbálne, nielen právne. A podobne sa mi to zdá pri tej queer komunite, že niekedy hovoríme lesbičky, infantilizujeme lesby, ľudia nevedia, či môžu povedať, že niekto je lesba alebo gej, tak sú všetci v takom nejakom akosi strehu. Tak máme dostatočne ustálené v jazyku, ako hovoriť napríklad o queer menšine? Myslím si, že nemáme, ale je to vždy o tom hľadaní. A teraz napríklad nedávno vznikla taká iniciatíva a je aj taký slovniček Duhový kompas SK. A tam vlastne niekoľko queer organizácií sa spojilo a vytvorilo takýto slovniček, kde sa dá pozrieť, že ako sa to slovo používa, čo je vhodnejšie, čo je nevhodnejšie. Čiže oni v podstate predbehli napríklad akože to oficiálne jazykovedné. A je to dobré, lebo presne ako ste povedali, že táto téma sa nejak vyvíja, mení sa to, tá sama komunita, ako sa označuje, sa mení, čo je ako keby úplne
v poriadku. Nie sú to len queer ľudia. Toto, keby sme pozreli sa na iné nejaké menšiny, napríklad ľudí so zdravotným znevýhodnením, tak to je podobné. Hej, že kedysi sa hovorilo hluchý, bolo to úplne neutrálne, dnes už je to akože neprimerané, takže hovoríme nepočujúci a tak ďalej. Čiže aj tu sa to vyvíja. A keď niekto chce o takýchto veciach písať a chce byť ako keby inkluzívny alebo taký, ja by som mal, že slušný, tak si môže pozrieť tieto zdroje, kde si to môže ujasniť. Dá sa to inak, jasné. Dá sa to naštudovať. Ja si to neustále študujem. A tiež tým mám niekedy problém, tiež si musím o tých veciach prečítať. Ako vlastne, keď hovoríme o tom inkluzívnom jazyku, napríklad teda voči ženám alebo menšinám, to robíme aj podprahovo. Teraz nemyslím len generickým maskulínom, ale že napríklad matky voláme mamičky, že ľuďoch na vozíku voláme na vozíčku, že lesby sú lesbičky. Tieto zdrobneliny. Ono to tak podpravo vlastne ako keby určuje nejakú pozíciu tej skupiny ľudí. Túto debatu sme asi ešte nezačali, nie? Ono sa to niekedy objavuje, keď napríklad nejakí ľudia z týchto komunít sa nám ozvú, že by sme mali zmeniť nejakú definíciu alebo výklad teda v slovníku. A my to nevieme zmeniť, ale vieme publikovať napríklad nejaký článok, kde vysvetlujeme presne toto, že čo je vhodnejšie. Lebo to sa nedá zmeniť tak rýchlo. Ale podľa mňa je veľmi dôležité, aby ľudia z týchto komunít o sebe hovorili, aby ako keby vzdelávali nás všetkých presne, aby sme mohli vedieť, že ako to máme vhodne používať. A to je presne to, čo sa deje ako keby aj mne, že tiež sa to učím celý čas. A čiže asi to je tá cesta proste, že nebáť sa o tom hovoriť, nebáť sa opýtať, hej, ako je to vhodné. To, čo teraz vidíme v parlamente, už je jazyk, ktorý je naozaj vulgárny. Oni si tam nadávajú do hajzlov, idiotov, do svíň. Ako ovplyvňuje takýto jazyk v parlamente spoločnosť? No, myslím si, že sa to normalizuje. Hej, že kedysi bol, neviem, myslím si, že ten parlament nejaké kultivovanejšie prostredie. A teraz sa tam hovorí asi rovnako ako v neformálnom prostredí. A ja si myslím, že niekedy je proste dobré rozlišovať tie prostredie. A to, že sa stierajú tie hranice, tak potom vlastne ľudia už tak hovoria hoci kde a asi to nie je úplne správne. Je to vlastne trochu ako v krčme, nie? Áno. to tak... Lucia, vy ste, teraz použijem anglické slovo, dúfam, že diváci odpustia, ste gramarnáci v súkromí? Nie, vôbec nie. Veď môj manžel je maďarskej národnosti, takže ja som veľmi otvorená na tieto veci. Ja hovorím, skôr sledujem, že prečo niekto možno robí nejakú chybu, či to súvisí proste presne s nejakým prekladom, alebo tak, ale nezvyknem opravovať ľudí. No, inak už keď sme pri tých Maďaroch, my sme k ním extrémne prísni. Oni mnohí vedia naozaj perfektne po slovensky, ale sem tam spravia nejakú chybičku a my máme takú tendenciu sa im smiať a povedať, no ty nevieš používať zvratné slovesá. A keď sa zamyslím často nad sebou, že ako ja hovorím po anglicky, ja hovorím plynulo po anglicky, ale robím množstvo chýb a nikto sa mi v angličtine nevysmieva. Ako do tohto vstupuje ten historický komplex Slovákov, ako sa vlastne správame k niektorým menšinám, ktoré naozaj vedia veľmi dobre ten jazyk, len sú tam nejaké maličké nuancie, ktoré im ešte chýbajú? To je opäť veľmi komplexná otázka a určite v tom hrajú svoju úlohu aj média a aj to, že veľmi málo vieme o tých menšinách a ich nejakých jazykových zvykoch. Že veľmi často sa stáva, že ľudia z menšiny a z väčšiny sa stretnú vo vysokoškolskom prostredí alebo v nejakom pracovnom prostredí, keď sa stretnú z rôznych kútov Slovenska. A vtedy majú taký ten wow efekt, že aha, nie všetci na Slovensku hovoria po slovensky a to je aké úžasné, že sa niekto naučil, alebo niekto ide s obrovským strachom do tej väčšinovej spoločnosti, že či bude vedieť dosť dobre po slovensky a potom zistí, že wow, oni to vlastne vôbec neriešia, ten môj prízvuk. Hej, a toto sa deje na rôznych ako keby úrovniach. Mňa teraz v poslednej dobe veľmi to sledujem v súvislosti s novým premiérom. Ľudovitom Odorom? Áno, Ľudovitom Odorom, pretože sa napríklad rieši jeho krstné meno a jeho podoba. V nejakom bulvári vyšiel článok, že záhada jeho krstného mena, hej, že sa to tak scudzuje a sa z toho robí taká nejaký, akože, nejaká obrovská vec. Ja len pre vysvetlenie, on je v maďarčine Lajos a na Slovensku, v tom slovenskom prostredí používa Ľudovít, ale je to stále to isté meno. Áno, a je to akoby úplne bežná prax v maďarskej komunite na Slovensku používať dve mená. Jedno môže byť v občianskom preukaze a druhé môže byť v tej komunite alebo naopak. A je to úplne bežné, aj napríklad na facebookovom profile niekto môže mať obidve tie mená, hej, že Katalín a Katarína. A v závislosti od toho, či je niekto v práci alebo medzi kamarátmi, môže používať tie mená. A teraz to nie je žiadna záhada, to nie je nič nejaké bombastické, je to proste úplne bežná prax viacjazyčných ľudí.
Čiže ja by som hej, o tom radšej písala články o tom, že aké je to bežné, normálne a teraz máme premiéra, ktorý je takýto dvojmenný a je to proste normálny Maďarsko-Slovensko. Tešíte sa, že budeme mať maďarského premiéra? Tak pre mňa osobne, ktorá skúma tú maďarskú komunitu, je to naozaj taký akože zlomový moment. A inak pre mnohých z tej komunity je to zlomový moment. My málo riešime, že ako sa maďarská komunita cíti na Slovensku. Ani o nich veľa nevieme, pretože tá jazyková bariéra je dosť veľká, nie? No, môže byť a nemusí byť, lebo podľa mňa je to potom tak, že poznáme Maďarov a nevieme, že sú Maďari. Podľa mňa práve ten súčasný premiér Odor je takýto typ, že on je úplne integrovaný v tých slovenských štruktúrach, takže možno až teraz zrazu si niektorí uvedomili, že zároveň má maďarskú identitu. Jasné, inak myslím, že aj minister financií bude mať maďarskú národnosť, pán Horvát, tak je ich tam viac. Budeme sa ich na to pýtať, je to zaujímavá téma, ja sľubujem teda za nás, že my nebudeme k tomu pristupovať bulvárne. No, je inak, ešte keď sa vrátim k tomu Gramernácimu, lebo tým sme vlastne začali, je x ľudí, ktorí teraz na tých sociálnych sieťach sa vyvyšujú nad iných tým, že oni vedia tú gramatiku a je to nejaký spôsob šikany, by som to až nazvala, a považujú to za nejakú statusovú záležitosť. Je spisovná slovenčina statusová záležitosť? Ja si myslím, že to trochu ako oblečení, že ako si obliekame rôzne typ oblečenia, tak si obliekame rôzne jazykové variety. A hej, to je také, že máme neformálne oblečenie, to môže byť ten nespisovný jazyk, aj to nárečie a tak ďalej. A potom máme to formálne a to je tá spisovná slovenčina. Čiže sú podujatia, kam sa chodí slušne oblečený alebo je tam nejaký dress code. A podľa mňa tá spisovná slovenčina je čo ako ten dress code. Že niekde by sa malo používať a inde nezáleží na tom, ako sme oblečení. A na Facebooku? To je práve to, čo som hovorila, že tam je veľmi tenký ľad, akože tenká čiara medzi tým, že či to je už súkromné alebo verejné. Lebo dnes aj médiá preberajú ako keby statusy z Facebooku ako tlačové správy. Ale sú to tlačové správy, hej? Podľa mňa nie sú proste. Čiže máme, je to také, stierajú sa tie hranice. A čo sa týka nejakých komentárov a tak, ono to začína byť, hej, že niekto neovláda gramatiku, tak je automaticky niekam akože odsúdený. Blbec. Ešte blbec si ľudia myslia. Aspoň takto komunikujú práve. Záleží, že či to je niekto, kto povedzme má nejaký nenávistný prejav a ten gramaticky nesprávne sformuluje, alebo je to niekto, kto na to reaguje a tiež to gramaticky nesprávne sformuluje, alebo je to nejaká inštitúcia, ktorá má perfektné vyjadrenie, ale má tam jednu hrúbku, hej, môže sa stať. Čiže sú to viaceré roviny, nepaušalizovala by som to tak, že... Sú inak aj také prúdy ľudí, ktorí by chceli zrušiť tvrdé a meké i. Áno, a to je podobné, ako keď sa bavíme o tom, že niekto by chcel úplne bezrodovú slovenčinu. Hej? Že existuje, mohli by byť také jazykové reformy, môžeme sa o tom baviť, ale nevidím to nejak reálne. Ani ja to inak nevidím reálne, to by bola revolúcia. No, Lucia, vy ste celý čas hovorili, že pre vás to nie je veľmi emotívne, že sa na to pozeráte vedecky a skôr to teda pozorujete, sledujete. No ale je niečo, nejaká jedna vec, ktorá vás hnevá v jazyku? Mňa nehnevajú veci v jazyku, lebo tie sú naozaj také akože neutrálne, ale môžu ma hnevať niektorí používatelia alebo používateľky. Tak to sme asi trochu aj naznačili v tomto rozhovore. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste si našli čas. Lucia Molnár-Satinská, jazykovedkyňa z Jazykovedného ústavu Ľudovíta Štúra Slovenskej akadémie vied. Vďaka. Ďakujem. Ak chcete podporiť kvalitný obsah, ale aj naše videá, najlepšie urobíte, ak si predplatíte denník SME na sme.sk/predplatné. A ak chcete, aby vám na budúce žiadne nové video neušlo, stačí, keď nám dáte na našom YouTube kanáli denníka SME odber a zapnete si upozornenia. Ďakujeme.